Zdraví divákov, môj meri sme natáča pri ďalšom videu, tentokrát tu bude zri Clash Royale spolu s Fifko, máme Fifko! Zdraví ťa Fifko! A tentokrát si zahráme s Fifko Clan Battle, ktorý vyšiel nový update. Pošli skill. Ako ste si boli všimnúť, buď ticho teraz, áno, to je môj kanál. Dobre, tak... Dobre. Čau. Tak ako ste si boli všimnúť, tak mám tu zase pre vás pripravené nejaké čestky, je tu dvakrát free čestka, crown čestka, magical čestka, silver čestka, gold čestka, giant čestka, som veľmi zvedavý, čo z toho pane. Nič nebude aj tak. Ale čo si, hneď začneme rovno, nebudeme to zdržovať, zapneme rovno free čestka, zapol som hneď free čestu, barbary môže byť, hogrider, sú úplne spokojní, skeletóni, raketa môže byť, ďalej silver čestka, čo tam máme, goldy, raketa, fire spiriti, gold čestka, goldy, aj wizard, tombstone, giant a zap môže byť. Crown chesta, čo tu obsahuje naša crown chesta, je tu jammy, mortary, fire spiriti, bomb tower a x-bow, ok, môže byť. Ideme na giant chestku. Tá nám obsahuje 2000 zlata, epický mirror, battle ram a 294 royal giantu. Aké slabé to máš dneska. Ale... A ideme na magical chestu. 700 goldu, ok, môže byť 8 skeletonov, 9 fire spiritov, 16 royal gianta, 30 zap, 32 knight, 1 bab tower a je tam epická karta poison, môže byť, ok? Je legenda. Ja som nepovedal, že chcem legendu. Jaj? Ja si môžem momentálne upgradovať Hogridera na level 9, čo aj tak urobím. Hogrider level 9, konečne. Môj sexy frajer, Niga Rider. Ty máš Hoga na 9, nie? Áno, teraz som ho upgradil. Ja mám 91 na 400. Bum, a to nesom pay to lose hráč, hej. No, a môžeš ukázať, že akým dekom budeš pravdepodobne hrať ty a no, s akým dekom budem pravdepodobne hrať ja. Ja hrám taký super epičný deck, my mám ako takú spoluprácu na mysleli. Ty máš peku krásnu, ja mám takú, že exekútor, lokta, budem hádzať rageovať do tornádu a takéto srandy. Takže bude to epičná spolupráca. Dobre, môžeme dať nejaký zápas. Stihli sme to! Nečakaj, že som zvlahol. Ideme na to, rozbiť ideme to na tam. To, poď, ideme. Tak ukáž, ježiš, to čo tam máš ty, princesku. Ja ťa idem podporovať. Ale ty tam, aspoň Barbaru si tam mohol hodiť, hej. Netreba mi. Prečo tam hádzaš, počkaj. Šľahaj. Idem, dobre, je tam. Poď, ideš. Tak, tu. Dobre. Ja budem tak brániť, ja budem tak na obranu skôr. Ježiš, trafnú sa. Dobre to máš. Ale ja prečo nejde dostrevu dať? Aho, nemôže na väž dať, aha. Nemôžeš, to by bolo dosť divné, keby si stalo na tú princesu, na tie väži. Aha, dobre, tak ja budem podporovať tú peku. Ja dám poison. Tak to podporovať peču, krásne. Púri sa na ten poison, tu hodím ešte. Zapujem. A skeletonov hádžem. Môže byť. Pozri sa na to, toto je úplne luxus. Toto ti ríkam, že takto ja pôjdem proste. Púri sa ešte miner. Poď sa na to, toto je útok, toto je atac. Dobre. Toto sa mi začína ľúbiť. Poď. Poď sa na to, tak toto si ideme inak. Nabúčená peka ide na väžu, ale no tak, nemám Volga teraz na ruke. To si ide, ja mám toto, pôjde. To si zbytočne minul zap teraz, hej. Ja ty máš oné, nevadí, dobre, pohodička, ja som si nebúchal na väžu, vidíš? Ale inak poison je v týchto clan battle-och je strašne OP. No, ináč to bekne väžu, obsekáva všetko, čo tam dáva. No, v podstate dvojnásobne viac jednotiek sa tam dáva. Hej, paká toľko a dostanú všetky. To je strašne, no, čo. Môžeš sláhať potom, no. Ilaka je Hoga, aj Loga. Hoga, ďakujeme. Čo si? To čo? To bolo dobrý. Počkaj, poď na 3, 2, 1, poď daj plačujúceho, hej? Plačujúceho. No, 3, 2, 1. Ježiši, to si dostral, hej. Dobre sme dali, mne to ukázalo dobre. Hej, mne to ukázalo zle. Ja neviem, mám Loga pripraveného. Poď, John! Krásne, poď, Loga. Krása, ide to. Aha. To čo ja si dal teraz? Ja skenujem nové tornádo. Dobre. Ja čenujem tam tornádo. Super som mal teraz tú princeznú úplne luxus, ne? To normálne luxus. Ja ťa chválim teraz, hej. Ja sa chválim. Dobre. No máme, až ideme si, nie? No veď pôjde, pôjde sa miner. Rage ja to? Ja som mohol dať Rage na minera, som mohol dať, no, nevadí. No, mohol si, ale nevadí. To skúsime, to pohodičke. Ne, ja nedbám. Poje dole. Poriť sa, hen, už je dole väža. Čo? Počkaj, tak už je dole väža. Log hype. Log, boom, dole väža, easy. Ideme ďalej. Chcem ubraniť, hej. Už iba klideček, pohod a klidek. No poď, ideš. Dobre, easy. Fúha. Goblin barrel. To čo si dal, počkaj, tam hodí poison. Že keby tam hodil armu. Skármu.
Dobre, o tom ja si myslím, vežu, podľa mňa. To je taký hurikán. On až teraz dali graveyard. No baci. Ako bac? Čo? Hej, tubi. Že GG. Počkaj, ono. Poď plakať za 3, 2, 1. 3, 2, 1. Aj. Ježiši. Aj, druhý, dobre, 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 no. No, dobre. 3, 2, 1. Jo, mám. Dobre, stihol si. Nice. Už ma chceli predbehnúť, haďáci. Nice, to je strašne niečo, hej. Či, zrkadielko. Ja mám zrkadlo, no. Už pláču, vedia proti komu sú. Hej. Ty to nenačítal hru a už tam hádzal. Čo, toto je čistý fair play, hej, toto čo je? No, dobre. My sa hrajeme fair play teraz. Takto a ideme obsikávať. Len tak jemnúčko. Len tak, že... Ale to tak... Na čo tam hodil ten fireball? Skúšime vyhodávať Skype tej týto oných. No, teraz tam môžem... Ja teraz neviem čo, a môžem hodiť teraz graveyard na obranu, alebo ja neviem. Boga, neviem čo, neháš na obranu. Ja hodím toto ďalšiu furnejsku tam. Dobre, pohode. Mám zrkadlo. Poďčke. Honk, nepôjdeš tam, hej, nepôjdeš tam. Semka. Bum. Ja ako proste rozbili tú mušketierku. Ešte ne. Počkaj, tak kedy? Idem, idem. Dobre, ja mám lock, mám lock. Ideme. Ideme, easy, easy, easy. Na Inferno, nevadí. Dobre, pôjde. Počkaj, počkaj, mám freeze, mám freeze. No. Mám freeze, ja mám. Podri sa na to. Ja mám hlavná, ty si mám hlavnú freeznuť. Nevadí, ale vyšlo to, easy. Dobre, pohodičke. Easy. Ale ja... Perpeto. Jaj. To si nasratý. Ja som nasratý na ňom. Počkaj, čo robí? Mám barbarov. Počkaj, nemám. Chlo, daj tam niečo. Easy. Nebuchne si. Okay. Na zdravie. Dobre. Dobre, pohľa, toto dáme takto pohľa, odlákame. Na čo hrá toho golema furt? No, chápeme sa. Ktorí sa na to, archetky sa o všetko postarajú. Počkej, aj, hodím tam... Na pohodu. Neviem, čo tam hodí teraz, hodí tam archetky. No, dobre. Čo, dva firebally, what the fuck? Dvojnásobná sila. Ako, what, nechápem. No, nedajú okay. Dole, dole vežu. To už musíme ubrániť, hej. Dáme ho na 3. Na 3, va? A čo chceš ty jeť ďalej? Neviem, proste na 3. Ty si nejaký náročný, nepočúvaj ma, hej. Ale však máme, dobre sme rozbehaní. Mám fornejsku, čiže v pohode. Žiadny hulk neprejde. Hulk neprejde, aj nič. Dobre, ale ja to... Ja mám ešte freeze, čiže v pohode, keby náhodou by išlo do tvojho, ale podľa mňa oni nás dajú. Dajú, tak poďme útok. Poďme na druhú vežu, ja idem freeze graveyard viem hrať. Poď rýchlo, poď. Prečo na druhú, keď môžeme ísť sem? Lebo ja hačem freeze. To frízuj. Prisa! Je tam, dobre, pohode. Prisa, ideme! Prisa, ideme! 1900, 600, 500, 400, oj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 
Máš niečo tam? Už tam... Fireball. Rýchlo tam fireball. Rýchlo, hoď ho tam. Hoď ho tam, rýchlo. Rýchlo, hoď ho tam. Mal si ho tam rýchlo hodiť. Ježiš, mne nedopol, že ideme zničiť takto debilne tú vežu. Ja mi zle z teba, namiesto tých bamberov si tam mal hodiť ten... Ja vím. Ten fireball. Teraz sme aj kvôli tebe veľa dislikeov. Pána boha. OK, vyskladali sme si takýto dosť divný, dúfam, že to bude fajný troll deck. Budeme rovno utočiť na hlavnú, bude sranda. Rovno ideme, podľa mňa. Rovno na hlavnú dáme, dohodíme. Keď budeš mať na ruke zrkadlo s goblinom, tak hneď to aj vyklonujeme. No hej, dobre. Easy, OK. No OK, dobre. Mám zrkadlo, ale nestíham, no. Dobre. Ja dám furnesku. Mám balón, barel a wizarda. Toto keď vyhráme, tak ja neviem akože. Mohli by sme. Dáme to farbu, dám to farbu. Ideme na pravú stranu? Hej, asi hej, dám to farbu. Daj. Aby okay. Sme hlavnú. Aktivujem hlavnú. Dobre. Sranda. Mám ešte okay. Jeden, chceš ešte jeden? Pre istotu? Ne, nedávaj. Dám balón? A ja dám, poďme. Dobre, poď. Ideme. Ježište, máš fireball? Máš to fireball? Mám raketu. Poď tam raketu. Poď sa, hej, ak tie dva balóny, ak tam idú proste. Poď sa, tie dva balóny. Nie, dobre, šiu. Easy. Najlepšia raketa ever. Poď sa, ešte hodí tam klon. Dej si na klon to. A poďka, klon. Rýchlo, to. No, nesi, aha. Poď sa, už to má iba 300. To je na jednu raketu, čo si? Poď sa, hej, čo si? Easy win. Poď sa na to. Takto sa to hraje. Máš fireball? Mám zap akurát. Máš fireball na ruke? Nemám, mám ale goblin bar na ďalší. Poď ďalší. Konec. Konec, GG. 230, poď. To sme srandu. Fireball a zap dám, hej.
Dobre, poď. Ahoj! Jeden života dostal. Toto je dobrý deck, ale čo si? Tak toto je iný deck, hej, tak toto je napáľa. Toto sa mi ľúbi, toto je dobrý. Dáme ešte posledný, kokosa. Mám balón na ruke. Inferno, ja tiež balón, ale ešte nebudeme. Či ideme? Ja musím, lebo ja nič iné nemám. Aj ty musíš asi. Ja mám ešte Inferno, sa môžem dať. No tak... Poďme, poď, daj. Poďme. Dobre, bombič Tavre, dobre. Dobre, no, počkej, klon. Jako to tam proste rozbilo, chápeš? A to bude strašne ťažké na tie budovy, to by asi bude hrať goblinov. Aha, dobre. Počkej, ja hodím sem, hej? Podnej no, tak odtiaľ dve, to je... Easy. Ježiš, ale furt... Ježiši, čo furt tam raketujú, hej? Oni hrajú asi podobný deck. Oni podľa mňa hrajú iba budovy, alebo ja neviem. Čo majú tí trotli? Tiež asi budovy a rakety. Máš goblin barrel? Poď goblin barrel. Mám barrel, no. Poď na druhú stranu, ja idem. Ale má tam bombiča. Nevadí. Dám to na druhú stranu, počkaj. Oni tam majú same budovy, to jak máme prejsť? Tiež mi si dať nejaký trollov. To čo akože? Ti späť, možno zničíme takto raketami a... Do killu, to sú trotlíci tiež. Podľa mňa asi musíme asi tak hrať, inak to asi nepôjde. Hej, iba ho takto doničiť, nejako. No. Je na furnejsku. Tak, dobre. Shit. Počkej, ofurnejsujeme ho, počkaj, mám furnejsku sa tam hádzal. Poď to dáme. Nejak, tak, ja mu to balóny zničím budovy. Nie, raketa. Shit, ja mu to zničím budovy. Ďalšia raketa. Oni má obidva rakety, ty hadi. Ale počkej, aspoň ten balón si tam utočím, neudrel, no. Idem rýchlo, goblin barrel. Poď, ja ťa odkloniem. Fireball. Nie! Shit. Fuck, nevyšlo. Raketu mám ešte. Dvojtu raketu budem mať. Dvojtu? Dobre, hoď tam dva rakety. Dva raketa. To je veža dole, tuším. Veža dole, no, to už je veža dole, ale musíme tiež, už... Na druhú ideme. No, na druhú už, toto keď dáme, tak ja zemrem. Áno? Počkaj, ja hodím sem fur... Ne, sem hodím furnace. Barela hádžem. Dobre. To zapnem. Zap? To dobre, kill nevyšiel som. Nevyšiel zap. Nevadí, ja hodím... ale musia ešte raketovať stále. Toto čo tu majú? Ja nechápem, ale ja sa snažím hodiť furnesky tak, aby nevedel raketu utočiť. Dobre, ale on nasi, no, dole, neviem. To je dole. Ja cyklím raketu ďalšiu. Hodím tam toto. Dobre, no, vyčistí to tam. Bum, ideme to tam vyčistiť. Ako what? Po takto. Zase. Ako what the fuck, oni čo hrajú, hej? Dobre to teraz vyšlo. Dobre. Dobre, poď ešte ďalšia raketa. Máš ešte barel? Nemám. Ale mám lock, ktorý hádže už. Poď. Boom. Tak, dobre, toto dáme, toto prejde, toto poď. Dáme barel, toto musíme dať, čo sa... Toto dáme. To dáme. Poď. Nie. To sú dve rakety u mňa. Ja dám balón. A barel. Nemáme raketu teraz. Ja dám balón. Nemám raketu. Shit. 400 watt. Ne, poď to dáme. Raketu. Hádžem. Easy, poď. Poď, je to tam. Potrolí sme trolov. Easy. Potrolí trolov, to je pecka. Aj, napána. Trolov sme potrolí, easy. Toto je dobre, toto sa mi ľúbi. Toto je dobrý deck, hej. Toto je pecka. Dobrý deck, hej. Ok, ľudia. Z Clan Battle tu bude na dneska všetko. Keby ste si náhodou chceli pozrieť ďalšie videá fifkové z hry... Pokračujeme Clan Battle ešte ku mne, no. No, veď ešte, určite ešte fifkový bude Clan Battle minimálne jeden. Ale keby ste si náhodou chceli pozrieť League of Legends Let's Play, tak u fifka máte dole v popise. Občas Hearthstone. No, ešte aj Hearthstone hraje dosť často. Myslím, geniálne Let's Play, má ich tam strašne veľa. Ďakujem. A ja vám ešte raz ďakujem za to, že si pozrieť tento diel z Clash Royale a za každý like, koment, alebo keď ste tu noví. Odber, veľmi potešujeme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čus.